Vôbec som nevedela, že nejaký taký program existuje. V podstate bolo to skôr o tom, že veľa ľudí sa ma pýtalo, čím to je, že som iná. A vtedy prišla práve tá myšlienka veľkého brata, veľkej sestry. Ak chceme pracovať a dostať tých našich mladých ľudí, tie naše decka z tej rómskej komunity, tam, kde som ja, tak im potrebujeme dať nejakého človeka, ktorý im pomôže. Volám sa Miro a som vlastne koordinátorom projektu Big BS, Veľkého bratra, Veľkej sestry v Košiciach. Tento program vznikol v roku 2007 s cieľom podporovať deti, talentované deti, rómske deti, ktoré majú predpoklady na to, aby boli šikovnými. To znamená, aby sa z nich niečo stalo v živote, aby z nich niečo bolo. A tento program je vlastne založený na formou tutoringu. To znamená, že mal by to byť vysokoškolák, ktorý sa stará o to dieťa. To znamená, že snaží sa ho podporovať vo všetkých veciach. To znamená, že sa s ním učí, mal by s ním chodiť, mal by ho vytrhnúť z prostredia, v ktorom žije a aby sa stretol s majoritnou spoločnosťou. A vlastne dnes sme sa stretli, vlastne tu robíme od štvrtka, tu robíme do nedele kampaň, v ktorej hľadáme, teda oslovujeme mladých ľudí a rozdávame im tieto letáky a hľadáme tým pádom dobrovoľníkov, ktorí budú ochotní sa venovať týmto deťom. Takže tu robíme a ešte tu predávame takých big bisačikov, ktoré vyrobili deti samé a vlastne tá zbierka pôjde na pre nich.